V tomto našom Babylone, ktorý sa za chvíľku stane Armagedonom, dochádza naozaj k totálnemu zmeteniu pojmov a musíme si vysvetliť vlastne a premenovať transakčnú daň, lebo transakčná daň nie je transakčná daň, ale rivierová daň. Vysvetlím. Jeden môj známy mi poslal, že by sa tá daň mala volať chorvátska daň, lebo pretože tak ako vládne nám kto vládne a volíme ako volíme, tak platíme všetky tie vily. Ja som sa nad tým zamyslel, ale prísne za to nie len chorvátska, to je aj francúzska riviera, je lemovaná našimi podnikateľmi a francúzska, kto vie kde ešte, Dubaj a neviem čo, takže tá riviera sedí lepšie. Takže, vážení občania, vy platíte rivierovú daň, každý živnostník, každý podnikateľ z každej transakcie, preto, aby ctihodným občanom bolo na vilky haciendy na riviere. By ste neverili, čo to také stojí a ako sa o to treba starať. Všetci tí ľudia na francúzskej riviere, tu čo vidíte, máme tu na chorvátskej riviere, o Dubaji len možno tušíme, Karibik tu ešte stojí, takže tak. A milí živnostníci, neviem, či si spomínate, ja som vám pomohol, keď vás chceli okradnúť reštrukturalizáciou. Cez Váhostav som tam robil vtedy cirkus. Neviem, ktorý z vás volíte alebo nevolíte týchto smerohlasákov, ktorí vždycky vedia oblbnúť veľa ľudí. Takže vedzte, že teraz im platíte znova z každej jednej transakcie. Takže háčte na tie steny, makajte, robte, dúfajte, že vám tá banda smerohlasacká zaplatí, ale z každej transakcie si niečo zoberú.